Ahojte všetci, moje meno je Matúš a v rámci tejto pomerne krátkej prezentácie sa pokúsim vás približiť k tomu, aby sa kdokoľvek z vás mohol stať všedným a možno aj nevšedným hrdinom. Základom pre to celé je začať od hlavy. A v rámci našej spoločenskej DNA sa nám naniesli také zvláštne urbánne mýty alebo mestské legendy, ktoré spôsobujú to, že keď ideme po meste, alebo keď pôjdete z tohto divadla bratislavskými ulicami niekam ďalej, tak máme tendenciu nevidieť to, čo sa okolo nás nachádza. Máme tendenciu si to nejakým spôsobom ospravedlňovať a cítiť sa ako jednotlivec taký akoby márny, že čo ja môžem svojou troškou zmeniť. A radšej investujeme obrovské množstvo energie k tomu, aby sme sa vyrovnávali s tým, ako to naše mesto vyzerá. Ako pôsobia tieto mestské alebo urbánne legendy, vám ukážem na nasledujúcom slajde. Kdokoľvek, kto niekedy videl nejakú novú výstavbu, tak videl takéto rôzne pekné farebné vizualizácie s veselými ľuďmi, cyklistami, vtáčikmi, balónikmi, kvetinkami, stromčekmi, ale žiaľ, realita je taká, že väčšina z nás býva v takýchto domoch. V tomto konkrétne bývam ja. Máme tam graffiti, máme tam obrovský reklamný banér, máme tam problémy s odpadkami, všetko najrôznejšie. Ale napriek tomu, či už sa pozerám na svojich susedov alebo ľudí, ktorí chodia po tej ulici, necítim takúto tendenciu priblížiť sa k tej krásnej farebnej vizualizácii, ktorá nám je nám dávaná za príklad. Má to rôzne dôvody. A takto v podstate sú také maličké ukážky toho, čo sa na našej Riazanskej nachádza. Jak som spomínal, je to zanedbaná zeleň, sú tam rôzne reklamné stavbičky, menšie, väčšie, najväčšie. Sú problémy s odpadkami, s deravými chodníkmi. Často tam parkujú auta na chodníkoch tak, že sa určite také rôzne tanečné pohyby, aby ste sa na metri minuli mamičke s kočíkom, ak sa míňate po priaute. A s tým treba v podstate niečo robiť. Prečo sa s tým nič nerobí? Tak je to, ten dôvod je ten, že máme tieto mýty. Že sa to zašpiní, že je to hrozne drahé, že to zmysel nemá, že tá zeleň sa zase rozchodí a bude to škaredé. A že tí politici sú proste takí, že s nimi sa nedá pohnúť. V rámci tejto prezentácie sa pokúsim vám rozobrať a môže trošku vyvrátiť tri také hlavné mýty, ktoré sa týkajú činnosti tej zelenej hliadky, ktorú som spolu s mojim bratom vymyslel. A týka sa to hlavne tých odpadkov, ktoré nemá zmysel čistiť. Týka sa to nejakých aktivít v pohľadu údržby mesta, na ktoré nie sú peniaze, lebo je to hrozne drahé. Alebo je to o tom, že systém, alebo tie systémové zmeny sa nedajú dosiahnuť, pretože politici sú skorumpovaní, je tam klientelizmus, podnikatelia sú preferovaní, alebo niektorí a tak ďalej. A celá tá činnosť zelenej hliadky je v podstate o tom búraní mýtov. My sa venujeme štyrom takým hlavným témam, čistíme čierne skladky, ku ktorým sa všetci obracajú chrbtom, a riešime reklamu, na ktorú sme si všetci zvykli a máme pocit, že vždy tu bola, bude a je. Venujeme sa tomu parkovaniu, aby sa to lepšie dalo parkovať alebo chodiť po chodníkoch. A venujeme sa tiež aj bariéram k tomu, aby sa nám trošku ľahšie chodilo cez všetky tie obrubníky, ktoré nás stretávajú cestou do práce alebo domov. Takto zvyknem vyzerať väčšinou po takýchto víkendoch a dneska vyzerám trošku inak. A toto je taká fotografia, ktorá strašne pekne ilustruje to, keď si všimnete tú tabulu, že ako hlboko zemi klesli, keď aj niekde vidíme napísané, že nemáme niekde házať smeti, tak aj tak to tam hádžeme. To znamená, že už tie urbané mýty alebo taká tá marnotratnosť tak hlboko je v nás zakorenená, že už v podstate mnohí ľudia, nehovorím, že všetci, dosť na veľa vecí kašľú. A začnem teda od tých odpadkov. A my sa venujeme takýmto rôznym nešťastným miestam. Toto je priestor železničnej stanice Filiálka. My sme tam nazbierali ako dobrovoľníci 59 tón odpadu a takým zvláštnym spôsobom inšpirovali železnice, aby nazbierali ďalších 112. Takto zmizla v Bratislave tretia najväčšia čierna skládka, ktorá sa tu nachádzala. A ako som došiel k tej štatistike... Ako som došiel do tej štatistike, sa ma nepýtajte. A my sme sa rozhodli, že nechceme to len upratať, keďže predvo bolo zase také tie názory, však oni si smeti sa tam vrátia a zase to bude škaredé. Začali sme vyrábať vlastné odpadkové koše. Tie koše sa nachádzajú na, myslím, že okolo 50 miestach po celej Bratislave. Každý jeden má svojho adoptívneho rodiča, ktorý sa o neho stará, ktorý ho vyprázdňuje. A vďaka tomuto a ešte jednému, ktorý na opačnej strane toho prechodu prechodcov, ktorý sme tiež budovali, v podstate tá údržba sa podarila, teda údržba čistoty sa podarila dosiahnuť. Ďalšou z vecou je téma graffiti, ktoré niekedy dokáže nám ukázať, koľko gramatických chýb sa dá spraviť v jednom slove. A najväčšou výzvou v rámci našej činnosti bolo čistenie železničnej stanice Vinohrady.
Tam sa nachádzali stovky najrôznejších čmáraníc, grafitov, niečo, čo by mohlo ešte byť také únosné. A sme sa rozhodli, že to jednoducho vyčistíme. Keď sme oslovili železnice, že prečo si je tá stanica taká špinavá, prečo sa s tým nedá nič robiť, tak nám bolo povedané, lebo na to nie sú peniaze a keby sa to vyčistilo raz, tak zajtra už tam bude tých grafitov ešte viac. To nám dokonca hovorili aj okoloidúci obyvateľia, ktorí sa tvárili ako najväčší odborníci na grafity. A po 1,5 mesiaci tá stanica vyzerala takto. Nie je, že úplne čistá, lebo niektoré tie grafity tam boli zažraté, povedal by som, že 5, 6, 7, 8, 9 rokov. A už sa z tých stien úplne nedali preč, ale teraz tá stanica je oveľa krajšie, oveľa pohodlnejšia pre tí ľudí, ktorí idú okolo. A od polovice marca, kedy sme dočistili tú stanicu, som ju navštívil 6 krát, aby som odstranil dokopy možno 10 nových príspevkov od umelcov miestnych. A v podstate to ukazuje jednu takú tú známu teóriu, ktorú už ste pozná väčšina z vás, to je tá teória rozbitého okna, ktorú sme sa opäť na filiálke rozhodli aj aplikovať. To znamená, že bola tam 120-ročná výpravná budova železníc, ktorá mala rozbité okna. A keďže sme chceli dosiahnuť to, aby to ten priestor trošičku menej sa devaloval a tá budova bola vlastne jeho stredom, tak sme sa rozhodli na nej tie okna opraviť. Čiže sme ich nanovo zadebnili, spravili sme tam také pekné kresbičky a celý ten priestor vyzerá krajšie. Vydali sa takí iní dobrovoľníci, ktorí tú budovu nanovo namalovali a ten efekt je badateľný. A ďalšia téma je vizuálny smog alebo vonkajšia reklama. Toto patrí zase k jednej z tých najneuveriteľnejších spôsobov, ako umiestniť svoje reklamné zariadenie. A v rámci tejto témy sme narazili zase na ten urbánny mýtus, že ten systém, aký tu je, je jednoducho taký, aký je a nič sa s ním zmeniť nedá. Že jednoducho tie reklamy tu sú, nedá sa s nimi urobiť nič. My sme sa začali venovať takýmto trojnožkám. Všetky sme ich obehali, je okolo Bratislava možno okolo 520. A spísali sme analýzu na základe toho, že sme si naštudovali 10 zákonov, 3 technické normy, 4 VZN-ka a urobili taký obrovský 80-stranový text, ktorý rozoberal každú jednu z tých trojnožiek, čo robí z pohľadu zákona, čo robí z pohľadu toho, ako vyzerá tá ulica, ako nám ubližujú, alebo nám pomáhajú možno, a koľko peňazí vlastne sa platí tomu mestu za to, že tie reklamné zariadenia sú. Dokonca sme za to dostali aj novinársku cenu a tie trojnožky sú na svojich miestach stále. Tomu by som netlieskal. No, ale na niektorých miestach nie sú. Napríklad na Tyršovom námestí. A zároveň sme dosiahli aspoň to, že tí starosta jeden a jeden primátor jednoducho urobili to, že im už tie povolenie nepredĺžili ďalej. To znamená, že ako občania zo spodu sme naozaj niečo dosiahli a posunuli možno ten systém trošku vpred, že budeme mať prvý precedens, kedy samospráva zruší nejakú reklamu, na ktorým sa bude dať neskôr inšpirovať. Toto je asi taká tá najpodstatnejšia vec na tom celom. A veľmi veľa ľudí sa ma pravidelne pýta, aký zmysel má to dobrovoľníctvo, prečo je to potrebné, čo tým dosiahneme, či náhodne nahrádzame iba tú samosprávu, ktorá potom nemusí nič robiť a aký to má efekt. Tuto vidíte vlastne, aký to ten efekt malo. My keď sme začali spolu s bratom zbierať, nazbierali sme nejakých 700 kg odpadkov, magistra nazbierala 181 tón, potom sme nazbierali 56, magistra nazbierala 106. Potom sme mali šialený rok 2013, keď vím to číslo, ma pobolí koleno a pichne v chrbte, ale nazbierali sme 249 tón odpadu. Magistra nazbierala 362 a minulý rok sme nazbierali menej, ale magistra zbierala viac. To ukazuje, že to dobrovoľníctvo naozaj dokáže tie problémy spraviť naozaj oveľa podstatnejšími, že tí úradníci alebo tí politici už sebe nedokážu ako keby vykryť to, že ten problém nevidia alebo že nie je podstatný. Jednoducho dokáže to dobrovoľníctvo motivovať tú zmenu vpred a treba, aby sa ľudia pomáhali a snažili sa byť tiež dobrovoľníkmi. No a to je v podstate to, čo je takým s tým hlavným messageom tejto mojej prezentácie, že to dobrovoľníctvo je najvyššia forma kritiky. Ide za rámec písania e-mailov, ide za rámec písania podnetov na rôzne portály, ktoré sa na internete nachádzajú, ale keď je niekto, kto je ochotný takýto slnečný deň, aký bol dnes, ísť niekam von a vŕtať sa napríklad spolu so mnou v nejakých plesnivých plienkách a rozpadávajúcom sa oblečení, tak to naozaj problém je. Keď niekto urobí takúto obrovskú obetu, môže sa v mori kúpať, môže ísť niekam na výlet do hôr, ale nie, on ten problém považuje za tak dôležitý, že je ochotný sa prospech neho obetovať. A teraz sa vracem úplne na ten začiatok, ako takú malú inšpiráciu pre vás, že tým, že už s tou zelenou hliadkou blbneme 4,5 roka, tak sa mi podalo niektoré tie mýty spracovať a prestať ich nejakým spôsobom, aby ma tak nejako bránili mi robiť veci. A čo sa podalo dosiahnuť, tak okolo môjho domu sa zmenili nejaké veci. Chodím si tam zbierať odpadky, podarilo sa mi
po 1,5 ročnom urgovaní zlikvidovať taký opustený novinový stánok, ktorý tam špatil celé svoje okolie. A mám naplánované ešte ďalšie veci, ako by som chcel, aby to moje okolie vyzeralo podstatne lepšie. A preto by som vám chcel všetkým zapriať, aby ste prekonali tieto mýty a takú tú našu blbú náladu, ako sa hovorí, a tiež sa stali všednými alebo nevšednými hrdinami. Ďakujem pekne.